To my vieme poskytnúť, že vopred ohodnotíme tú nehnuteľnosť, povieme, za akú cenu to odkúpime a už aj tie všetky poplatky, čo sú notára, hradíme my. Takže tí vlastne dediči, keď prídu, tak oni nemajú žiadne náklady. Iba majú ako keby plusy. Nemusia prevziať tú nehnuteľnosť, iba pôjdu raz tam s nami, ale nemusia ju prevziať, vypratať, viete, po tých samotnom ukončení dedičstva, kde sa spisuje notárskú zápisnicu o prejednaní dedičstva, rovno notár urobí aj notárskú zápisnicu s náležitosťami kúpnej zmluvy. Takže my v jeden deň ukončíme dedičstvo a spíšeme vlastne aj s nami tú kúpnu zmluvu. A tým vlastne pre vás to celé končí, v jeden deň to celé vlastne... Ďalšou službou, ktorú máte vo vašom portfóliu, je výkup alebo teda predaj a zdedenie nehnuteľnosti pri dedičskom konaní. Prečo by som mal takúto službu vlastne zvážiť alebo využiť pri začatí dedičského konania? Alebo pri začatom dedičskom konaní? Mali by ste osloviť určite vždy za každých okolností buď znalca alebo realitnú kanceláriu. Kľúčové je to, že dobre stanoviť cenu pri tom notárskom prejednaní toho dedičstva. Pretože veľakrát sa stane, že tí dediči, povedzme sú 3, 4 z rôznych častí republiky, nedaj Bože, ja neviem, niektorí sú Slováci, Češi a môžu mať inú predstavu o tej cene nehnuteľnosti a notár vlastne pri tom prejednaní dedičstva, on je súdny komisár, on určuje, stanovuje, aká je čistá hodnota toho majetku, aká je hodnota nehnuteľnosti, aké sú výšky dlhov a on s tými dedičmi komunikuje, ale tam on nemá zákonnú povinnosť, že musí prizvať znalca, realitnú kanceláriu a môže sa stať, viete, že keď tí dediči na ňoho tlačia, že podľa nich je cena 170 a môžu sa veľakrát mýliť alebo opačne, tak môžu stanoviť nižšiu cenu a veľakrát sa nám to stáva aj u nás ako pri realitnom sprostredkovaní, ako pri klasickej službe realitnej kancelárie, že ma osloví klient, ktorý chce predať nehnuteľnosť a my zistíme, že on ju v dedickom konaní ocenil na 170 a hlavne v tom píku sa to stávalo, teraz sa zmenil ten trh, že je trh kupujúceho a stávalo sa, že tá nehnuteľnosť mala hodnotu 220. A vlastne on z toho rozdielu medzi, viete, tou kúpnou a predajnou cenou, teda tým ohodnotením v dedičstve, musí platiť daňovú povinnosť. Takže kľúčové, prečo vlastne osloviť už pri tom dedickom a prečo mať nejakého toho partnera, či tu realitku alebo znalca, je veľmi dôležité stanoviť tú trhovú cenu. Aby nebola ani vyššia, viete, že aby to nebolo nejaké, že zavádzajúce, prečo tam dali 250, keď to má 150 000, aj ten notár by to potom korigoval, hej, že zase to nechcem, keď tí notári vedia, akože čo robia, ale je lepšie si to takto podchytiť a napríklad aj my to ako realitná kancelária poskytujeme túto službu a vieme vám aj v tom dedickom konaní oceniť tú nehnuteľnosť. Takže kvôli tomu je to veľmi kľúčové. To je prvý bod. Ale druhý bod, prečo je to veľmi dôležité, ako som spomínal, veľakrát je veľmi veľa tých dedičov a videl som veľmi veľa prípadov, keď sa nevedia dohodnúť. A my v týmto, keď do toho vstupujeme, sme nestranní, máme nejakú skúsenosť, máme prax a vieme do toho vstúpiť ako taký mediátor. Že vieme ako keby mediovať s tými súrodencami alebo s tými dedičmi. Takže to je veľmi dôležité. A tretia vec, sú tam aj nezadbaňateľné poplatky, ktoré platíte pri tom dedičstve. A stretol som sa s tým, že niektorí napríklad dediči, on bol rád, že síce ho prizvali, ale nemal napríklad s tou mamou svojou, ktorá zomrela, dobrý vzťah a on keď sa dozvedel, že má notárovi platiť nejaké poplatky za overenie, za tú zápisnicu, tak on nechcel platiť nič. A viete, že už len v tom vznikol spor, že on má, ja neviem, platiť 100 eur. On nechcel ani tých 100 eur, ale dedič chcel, hej, že, čo je akože úsmevné. No a v tom my vieme poskytnúť, že vopred ohodnotíme tú nehnuteľnosť, povieme, za akú cenu to odkúpime a už aj tie všetky poplatky, čo sú notára, hradíme my. Takže tí vlastne dediči, keď prídu, tak oni nemajú žiadne náklady. Iba majú ako keby plusy. Nemusia prevziať tú nehnuteľnosť, iba pôjdu raz tam s nami, ale nemusia ju prevziať, vypratať, viete, po tých veciach, keď to sú nejakí že rodičia a nemusia ju potom predávať a riešiť to. Lebo ako som spomínal, stáva sa to, že tí dediči, oni nie sú že z toho istého mesta.
Že stáva sa, že sú z rôznych kultov a im sa nechce riešiť. A nevedia si možno ani určiť, že kto z tých, ja neviem, keď sú 4, to bude mať na starosti. Takže vlastne už po začatí toho dedičského konania ja môžem vás osloviť ako v podstate spoločnosť, ktorá vie odkúpiť byt a počas tohto konania vy tú nehnuteľnosť viete odo mňa odkúpiť a asi tým pádom aj komunikujete do istej miery aj s notárom a ako je to tam potom vlastne celé nastavené. No ono je to tak, že záleží, kedy nás oslovíte, ale povedzme, že vy keď nás oslovíte, že viete, že stala sa situácia, že vám zobrala mama, alebo budete po niekom dediť a je začaté dedičské konanie a keď nás oslovíte vlastne takto už vopred, tak my vám vieme, ako som spomínal, poskytnúť tú službu toho ocenenia a ak je tam ten problém, že potrebujete aj urobiť dohodu s tými dedičmi, spravíme vám aj to a už keď potrebujete aj tú službu, že chcete predať tú nehnuteľnosť cez nás, tak vám stanovíme tú cenu a začneme vlastne jednať aj s tými ostatnými dedičmi, aby sme to dohodli. A prípadne, keď dojde k tej dohode, tak my už pri tej samotnom ukončení dedičstva, kde sa spisuje notárskú zápisnicu o prejednaní dedičstva, rovno notár urobí aj notárskú zápisnicu s náležitosťami kúpnej zmluvy. Takže my v jeden deň ukončíme dedičstvo a spíšeme vlastne aj s nami tú kúpnu zmluvu. A tým vlastne pre vás to celé končí, v jeden deň to celé vlastne tam uzatvoríte a máte to vyviešené. A máte aj garanciu toho vlastne, že to všetko je pod dohľadom toho notára. Mali ste v poslednej dobe v podstate nejakú situáciu, kedy ste riešili nejaké takéto dedičské konanie, alebo vedeli by ste nám to v podstate povedať aj na nejakom príklade? Mali a mal som presne to, že nás oslovila klientka, ktorá vlastne nás oslovila fakt, že asi 2 týždne po zomretí a začínalo sa to dedičské konanie. Tá klientka bola z východného Slovenska, nehnuteľnosť sa nachádzala v Trnave, dedičia boli 3. Bola ona a 2 bratia a vlastne ona mi už aj dopredu deklarovala, že ona nevie, že či ako nechce nás zaťažovať, ale či vôbec tá nehnuteľnosť, že aby sme nemíňali čas, že ona nevie, či s tými bratmi sa dohodne a či sa bude dať tá nehnuteľnosť akože predať prospech nás, ale ona, keďže je z východu, nehnuteľnosť je v Trnave, nemala čas sa toľko venovať, lebo vydala sa a išla za mužom na východ Slovenska a s mamou mala vrúcný vzťah, ale s tými bratmi nevie, či sa vie dohodnúť a my sme jej povedali, že my aj akože bezplatne vieme jej to hodnotiť, tak sme sa išli pozrieť, mala kľúče od tej nehnuteľnosti, pozreli sme sa v tej Trnave, ohodnotili sme jej to a tak ako aj ona nás dopredu upozorňovala, tak keď sme oslovili tých jej bratov, tak nebolo to jednoduché, že tí bratia spočiatku to vôbec nechceli predať, keď sme im potom povedali, za čo by sme to kúpili, tak už rozmýšľali, ale bolo to akože fakt raz, 2-krát, asi 3-krát sme sa stretli u nás v kancelárii s tými bratmi, nakoniec sme došli k dohode, ale aj tak to bola taká dohoda, že oni napríklad, my sme museli potom aj s tou klientkou samostatne sa stretnúť, lebo oni sa cítili, že oni boli v tej Trnave, oni tam žijú s tou mamou a oni sa cítili, že viac tej mame, viete, že každý potom ten deň sa cíti, že viac sa o ňu staral a tak ďalej, takže oni chceli viac peňazí. Sice boli všetci 1/3, ale oni chceli viac. Klientka s tým súhlasila a paradox bol ten, že aj tí bratia, čakal by som, že jej dali menej a oni sa rozdielili rovným dielom a aj oni ešte medzi sebou sa chceli zvlášť nejak dohodnúť a vyrovnať, že jeden mal dostať viac, jeden menej a to sa podarilo, akože tí bratia oni sa už vedeli nejak sami medzi sebou dohodnúť a podarilo sa to. A to sa mi akože poviem úprimne na tom páčilo, že bolo to akože náročné, bola to kľukatá s tými cesta, ale nakoniec my sme tu nehnuteľnosť zrekonštruovali a teraz tam býva mladá rodina. To bolo také potešujúce, viete, že celé to prešlo, že mohla tam možno nehnuteľnosť chátrať a mohli sa súdiť a vyriešilo sa to, nie je to na súde, nezaťažili sme ani slovenský právny systém a slúži tá nehnuteľnosť ďalšej rodine a splnil sa ten účel, na čo vlastne tá naša služba aj slúži. A aj tie iné podslužby. Takže vy vlastne v tomto dedičskom konaní do istej miery vystupujete aj asi
mediátor v prípade, že mám Áno, to je problém. veľmi kľúčové. Tam tieto naše schopnosti aj z praxe, že viete, že keď robíte s tými ľuďmi, tak musíte byť, poviem to takto, aj makléri určite to majú, že musí byť aj psychológ. Viete, že nie len obchodník, psychológ, že ten realitný maklér musí mať veľa tých osobností v sebe a veľa tých skills. Či soft skills, či hard skills, viete, že musí mať veľa tých, či mäkkých aj tvrdých zručností. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Takisto a teším sa s našimi klientmi či na konzultáciu alebo na stretnutie. Ďakujem pekne.